tohto zácneho brata medzi nami, ktorý sa došiel 70 rokov. A viem, že viacerí ste mali, ale viem, tento brat je takým niečím vynimočný. A pretože tým, že má 70 rokov a dneska je tu na tomto mieste, tak je skutočne oslávený a vyvýšený náš Boh. Pán Ježiš Kristus, ktorý učinil zázrak v jeho živote. A verím, že pri tejto príležitosti by bolo smutné nevyznať také úžasné svedectvo, ktoré pán spravil aj v jeho živote. A tak ja odovzdám teraz už ďalej to bratovi Tunaga a nech povie. Raz, dva. Chcem sa zmestiť do 10 minút. Je to príbeh, ktorý dokazuje, jak je Boh milostivý. A nepozerá na tvoju minulosť, nepozerá na to, kým si bol, lebo chce, aby si bol jeho dieťaťom. 9. mája tomu bude 9. mája v roku 1947 v Senci v jednej chudobnej rodine evangelickej sa narodil chlapec. Narodil sa chlapec a mal byť požehnaním pre svojich rodičov. Určitý čas aj bol, ale viete, ako to je s hriechom? Hriech si pýta svoje. A tak tento chlapec sa dostal do ťažkého stavu alkoholizmu, rôznych nerestí. A toto sa vlieklo jeho životom. Preto to o tom hovorím, lebo viem, bol to môj priateľ a je to môj brat. Dnes je to už brat pánu Ježišovi. Prišiel čas v jeho živote, keď už bol dospelý, že stala sa jedna veľmi zlá a krutá vec. Bola tam ťažká vražda a môžem podotknúť, že toto všetko bol na vine alkohol, možno žiarlivosť a neviem čo všetko, ale skutočne toto bola vec, ktorá sa stala v živote tohto môjho priateľa. Keď som sa dozvedel túto strašnú zvesť, tu zhromaždení s prepačením dole na toalete, švagor môj Jožko nebohý, ten mi to povedal, čo sa stalo. My sme čakali našu Evičku, najstaršiu dcéru, za mesiac sa mala narodiť. Bolo to 4. októbra 1980. Možno si myslíte, že si pamätám, ale na určité veci mám dobrú pamäť, aj na, zvlášť na tieto dátumy. A nevedel som prečo, ale mne tento človek začal byť strašne takým dobrým bremenom na mojom srdci. Mal som kamarádov, všeliak skončili, však aj vy poznáte mnoho ľudí, ktorí tragicky možno skončili, možno zle, možno všeliako, ale stala sa vec, že moje srdce začalo pišťať doslova a ma bilo a búšilo. Modli sa za tohto človeka. Modli sa za neho. Roky to trvalo, bratia, sestry, roky. To trvalo, koľko raz aj moja ma našla na kolenách, alebo takto, že prečo? No bola, modlím sa za toho mojho kamaráda, modlím sa, neviem čo. Následkom tohto skutku, ktorý sa stal, došiel výnimočný trest. 25 rokov. A kto počul o Leopoldovskej väznici, nech radšej sa stráni tých miest. Z toho 1,5 roka zostrená izolácia, to znamená samotka. A tento zruinovaný, skrachovaný život deň po dni utekal, ubiehal, až tento človek schudol na 49 kg. Z toho všetkého, čo sa to všetko zosypalo, mama mu zomrela potom a tento človek mesiac po mesiaci pribúdali, roky pribúdali. Viackrát podľa jeho svedectva, čo mi rozprával, si chcel siahnuť na svoj život. Ale neviem pochopiť, prečo Boh počul moje modlitby. Prečo počul Boh moje modlitby? A ja som presvedčený o tom, nie o sebe, ako o Vladovi Vargovi, ale o sile modlitby, že tieto modlitby držali tohto človeka. A jednu jedinú prosbu som mal. Pane môj drahý, prosím ťa, daj mi šancu aspoň jedenkrát sa s ním stretnúť.
prosím ťa, daj mi šancu, i keď to za socializmu nebolo možné, to bola utopia preto, lebo vlastná rodina prakticky nemala prístup k takýmto ľuďom. Ale ja som prosil, Pane, daj mi šancu aspoň jeden jediný krát. A ja som netušil, jakú má silu moja modlitba. Nie, že moja osobná, že ja bola kto, ale že táto modlitba, jakú mala silu. Až prišiel čas revolučný, železná opona padla, zrazu Jirko, koritár, švagor môj, dostal povolenie, mal možnosť navštevovať väznice. A mne už začalo horeť vnútri, že by som tak rád do Leopoldova začal chodiť. Chcel by som akože slúžiť väzňom a tak ďalej. Ale vôbec som nevedel, ani rodina tohto môjho priateľa, ani blízka rodina, ani nevedeli, či žije vôbec. Či vôbec žije. A tak v Leopoldove, prvý Jirko sa tam spýtoval tých pedagógov, potom ja som nasadil svoje možnosti. Bol tu, ale je prevelený, no nikto nevedel v Leopoldovskej väznici, kde tento môj priateľ je. Tak to není možné, však jakosť tak nemôže byť neznámy. Až raz sa stalo, že sme boli tam na spoločnom zídení, ako sme tam chodili, mávali sme tam bohoslúžby, taký tým, niekedy aj dve autá sme boli plné a chodili sme tam. Záujem samozrejme bol veľký, tých väzňov hneď po revolúcii a stalo sa zrazu, že ja hovorím tomu pedagógovi, to bol podplukovník, hovorím, prosím ťa, vedel by si mi to, proste ono potom odišiel a zrazu sa dvere otvorili v tej veľkej miestnosti, kde sme boli. Asi predstavte, že sa splnil môj sen. Zrazu vidím človeka, za ktorého som sa modlil a ešte som nevedel ani, že žije. Tak samozrejme sme sa zvítali, prv musel si pamäti zahrabnúť, preto lebo ja som sa zmenil, svaly mi narástli medzi tým, roky pribudli, hlava trošku oplechavela, takže u mňa nastali také zmeny dosť. A tak ďalej, chcem rozprávať o tom, čo všetko bolo potom. Na návštevy sme zašli chodiť, ja som rozburcoval jeho rodinu a tak ďalej. Moja rodina, chodili sme na návštevy. A prišiel čas, že uveril, prijal Pána Ježiša Krista, tento skrachovaný život prijal Krista a z tretej nápravno-výchovnej ho za chvíľu preradili do dvojky a za chvíľu zase do jednotky. A nejaká komisia z Európy chodila, zistili, že sú jednotkári medzi trojkármi, tak doporučili, aby tých jednotkárov dali na ľahšie väznice. Poslali ho do Trnavy a v Trnave sa stal jeden neskutočný zázrak. Prvýkrát podal, lebo v týchto výnimočných trestoch po dvoch tretinách mal možnosť podať o podmienečné prepustenie. Podal si podmienečné prepustenie a zrazu bol súd. Súdkyňa z neskutočne zvláštnych príčin proste odsúhlasila, áno, je tu možnosť, lebo predtým som napísal aj dopis tej súdkyni, že by som zabezpečil bývanie a prácu a tak ďalej. A zrazu ja som bol, to bolo 7. januára 1997, to znamená, je tomu 20 rokov, a zrazu nám telefonovali z Trnavy, že púšťame ho. No a ešte ja tak hovorím, tak dobre, však na opušťák nejaký, na priepustku, že nie, že na čisto. No ja som skoro znov spadol. Tak rýchle som sme sa otriasli z toho, prišiel som do Trnavy, osobne do Hrnčiaroviec. Osobne za mnou prišiel pedagóg, zobral ma na bok, nejaký Ivan sa volal, hovorí, a teraz počúvate, Vlado, čo ste, ako, pozerám na ňo, tu sa za jeden mesiac, keď spor prepustia, niekoľko tisíc korún dáva, tuto sa odpúšťa 6 rokov aj 9 mesiacov. Že to histórii tejto väznice sa ešte nestalo. Tuto keď odpustia 3-4 mesiace, tak je veľa. Tu 6 rokov aj 9 mesiacov, to je nemysliteľné. Koho máte za sebou? Ja som sa rozsadzol vnútri, ja som kral. Môj Boh, ten je sponzorom. Ako čo, ja som obyčajný, jednoduchý, chudobný maliar, čo ti ja môžem? Komu, čo prosím ťa? To dneska tí ľudia neveria tomu. Prišiel domov a je tu.
prešiel ešte určité obdobie, tento môj priateľ, určité obdobie rôzne, ale z milosti Božej je Božím dieťaťom. A toto je pre mňa neskutočne veľký dôkaz Božej lásky, že nech je tvoja minulosť akákoľvek, nech si kdokoľvek a čokoľvek, je tu Ježiš, ktorý aj za teba zomrel. Jeho drahá svätá krv Ježiša Krista, tá obmýje každý hriech. Každý hriech. Takže máš právo pristúpiť k trónu milosti. A tak teraz by som chcel poprosiť nášho mladícky vyzerajúceho a v útorok čerstvého sedemdesiatnika. Pálko, poď. Nič moje, nie. Meno moje. To má krycie meno, že meno moje, takže on vie, o čo sa jedná. On vie veľmi dobre, že o čom hovorím. A tak chcem vyznať tu pred Bohom, že ho mám rád. A dokonca sa stihol už aj oženiť. A má krásnu ženu, Anku. Nádhernú. Lebo človeku je samému ťažko. Ja by som ho chcel opraviť, že nebolo to 6 rokov a 9 mesiacov, ale 8 rokov. A ešte rok pred tým amnesty a tak 9 rokov mi odpustili. Neviem, ako by som začal, ale ja to trošku priblížim, toto, čo spomínal Vladko, že vykonal som ten hrozný čin a dostal som 25 rokov, z toho roka pol zostrená izolácia a tam sme boli dvaja na izbe. No, bolo to. V Leopoldove tam vždy sa akože král Leopoldova, to boli tie najväčší bitkári, najväčší frajeri. A ten sa dostal ku mne tam na pol roka, alebo na koľko, a plakal, že ako to tu môžete vydržať. Ten frajer veľký, mohutný. No ja som mal tam tých 49-50 kg. Pre nás to nebolo nič už, ale on plakal, že to sa nedá vydržať. No potom som sa dostal odtiaľ po roku a pol. Sa to volalo Livelis. To bola krajčínska dielňa. Tak som sa naučil šiť a šili sme tam také dekoračné koberce. Potom išla Spartakiáda, tak úbory na Spartakiádu a tak všeličo už potom. Potom sme už smešili aj vetrovky, pracovné odevy a to hneď priamo do obchodu išlo. Takže sme boli dobrí krajčíni. Potom prišla tá zbúra, no a tam som to videl, čo robili, lebo sme tam zostali sami. Tí dozorcovia odišli preč a potom naraz som vyšiel na chodbu a vidím, že všetko uteká preč. Hovorím, a deti to utekajú. Boli sme zbalení, lebo chceli podpáliť ten celý Leopoldov, chceli podpáliť. No a vtedy to bolo sklobetonové okno, vybili to, rozbili to a vyskákali z prvého poschodia dole. A už boli preč a ja som ešte potom a už kričali aj bachári, že neskačte. A ja som vyskočil a išli sme preč do Nitry. Tam sme boli 2 týždne a potom po 2 týždňoch, že kto sa chce vrátiť, sa môže vrátiť. A potom takto sa to opakovalo ešte druhýkrát, tak zase sme odišli, asi vtedy 20. No a vtedy už vyhorel Leopoldov.
teraz som nevedel, či, čo to ako je tam. No ale som sa vrátil naspäť do Leopoldova, ale to bolo také ubytovanie bez vody, bez všetkého, zima. No to bolo galeje. A takto plynul čas, to som bol na druhom oddeli. Ja neviem, to... A už chodili, bratia už chodili tam do Leopoldova a na izbe sme bývali štyria, čo predtým nebolo možné. Neexistovalo to také niečo, 30 a tak. A čo bol kovošlo, tak tí aj vyše 100 na izbe. Takže sme boli štyria. A jeden chodil, lebo chodili tam aj katolická cirkev, evangelická, a jehovisti, tuším, no jehovisti chodili tiež, ale o nich som nevedel. No a jeden tam chodil z izby a hovorí ma, ty kde chodíš, čo chodíš? A že jehovisti sú tu, takže chodím tam. Tak jehovistom som nechcel chodiť a už rok tam chodil a ja som o nich nevedel. No a blížili sa Vianoce, Pán Boh to tak zariadil, že z tých štyroch, čo sme boli na izbe, jeden išiel na ošetrovňu, druhý išiel do samoväzby a tretí mal kamaráta o poschode nižšie, tak ten celé sviatky bol tam u nich a len spávať chodil u jeho. A len spávať chodil na izbu, takže ja som tam zostal sám. Teraz tri izby sme mali jednu kultúrnu miestnosť, ale všade bola zima, tak prešiváku a tak v šáli. A už tedy sme dostali aj toto, predtým to neexistovalo. Predtým len vojaci, čo mali ten mundúr, tie súkenné šaty, len to sme mali, nič inšie a vodičku na hlave, aj v zime, aj v lete. Takže sme sa namrzli dosť tam. No. A tak ja neviem, tak to prechádzali tie Vianoce. Ja som mal, moja babka bola baptistka, takže Otčenáš som vedel, no ale do kostola sme nechodili. No ja neviem, z akých príčin, čo ja viem, tak som sa, tam som ležal na posteli pod dvomi dekami, aj v tom kapate, a nejak som sa začal modliť, ale ja neviem ako. Nejak som sa modlil, rozhovor s Bohom, alebo čo to bolo, ja neviem. No ale potom som na to zabudol. A ja som nevedel, že to bol prvý dotyk ako s Pánom. A od tej chvíle sa začal môj život meniť. Nie hneď, ale neskoršie. Naraz som sa dostal, už som nerobil krajčírov, to vyhorelo všetko, tak som sa dostal na Besku, tam sme skladali trafostanice pre do Ruska, čo vyvážali. Naraz prišiel za mnou tam ten majster a že či nechcem ísť do skladu. Fú, hovorím, tak ja do skladu. Tak tam som bol 2 roky v sklade. Zlatý život. S civilom sám. Všetko som mal, čo som chcel. A keď som bol v tom sklade, tak som mal jedného známeho, tak som ho vydával. No, jak sa to volalo? Tam ho robil, on býval na hasičárni. A hasičárna to boli štyria ako väzni, ale nebývali s väzňami, ale na údržbe zvlášť. A ja som tak, ako sa máš, čo tam, ako žijete a to. A naraz sa dvere raz otvorili a prišiel tento Jano aj s nejakým kapitánom a hovorí, že no, tak toto je den. A hovorí, vieš, Pálko, čo som ti spomínal, že on je... Lebo tam sa jeden chcel dostať, ktorého nenávidel, tak mňa tam dal miesto neho. A to ešte, ja som mal 13 rokov pred sebou, ešte ani polovičku trestu som nemal. Čo to neexistovalo, takéto niečo. Ani na chodbu som nemohol ísť poriadne. Jedine s dozorom. Na túto, na hasičárni bol voľný pohyb, že som mohol chodiť po Leopoldove. Aj keď oni tam prišli, tak v noci som išiel sám tam. Takže to bol zázrak. Aj tam, že som sa dostal na tú hasičárni, aj voľný pohyb. A už keď som bol 2 roky v tom sklade, tak prišiel za mnou na oddiel major. Už som menej zabudol.
pedagóg. Žaneta ho volali. Mal také zvláštne pohyby. No a ten prišiel za mnou, že či nechcem ísť do knižnice. Hovorím, ja do knižnice. Čo ste sa zblázili? Hovorím, že tam samé šarže bývali doktori a inžinieri. A ja neviem, čo pozatvárali týchto, tak všetko samé. Oni takýto vysoko postavení. A ja obyčajný robotník. Tak aj tam som sa dostal, do knižnice. Tam mi terajší predseda vlády dvakrát ruku podal v knižnici, čo chodili na návštevu poslanci, ministri tam. A ja som im vysvetľoval, koľko kníh je tu, akých, koľko je. Tak. No. Potom odtiaľ, to som ešte býval na hasičárni, ešte som nebol tu v knižnici, ešte som býval tam. Tak na tej hasičárni večer, o 6:00 bol šťiták a už po šťitáku sme sa vyzliekli a pyžame a kto ako chcel, tam sme si mohli aj variť, aj všetko možné tam. Mali sme všetko tam. A naraz prišiel dozorca, že ktorý to je Majo? A hovorím ja. Hovorím, čo sa deje? No, že máte ísť na 10. oddiel. Na 10. oddiel, hovorím, a čo tam? Že nejakí dvaja vás tam hľadajú, nejaký civili z nejakej cirkvi. Mňa o 7:00 večera. Tak som sa obliekol a išiel som tam. No a hovorím, kde sú? Že tu vnútri. Tak som zaklepal, otvoril, pozerám a tam som videl 5 ľudí takto. Jirko tam bol, on, Tonka a ešte 2 ženy, neviem už, kto to bol. Teraz som sa ti pozdravil a dívam sa na nich, hovorím, kto je toto, však ja nepoznám ani jedného. Háro už bolo preč, z takého človeka taký, no ale ja som už mal skoro 90 kg, a v civile som mával 68 kg, takže ani on ma nepoznal, sme sa nepoznali. No i však ste ma volali, tak a on potom vstal a hovorí, Pálko, to si ty. No hovorím, to som ja, ale kto ste vy? Ja neviem, kto ste vy. Ja som Vlado Varga. Hovorím, Vlado Varga, hovorím, to som poznal, ale... Ešte jeho brat, Janko, neviem, není tu dneska. Ten bol z nich taký najvyšší, najhovorím, tak to asi sa popletol, možno, že to je on. No ale tak išli sme za dvere, potom sme sa tam asi pol hodinu rozprávali a tak som uveril, že to je ono potom. Tak potom mi hovorili, no keď chceš, tak poď donútra, že nemusíš s nami sedieť, sadneš si, alebo oni sedeli v takom kruhu, sadneš si za kruh a budeš nás sledovať. Tak som si sadol za kruh a boli tam aj známi niektorí, čo som poznal aj z toho oddielu, kde som predtým bol. Tak som počúval, potom začali spievať. No, to už som hovoril, že Ježiš, ty máš meno najkrajšie, tú pesničku. No a tá sa mi strašne zapáčila a som hovoril, že keď už kvôli ničomu, tak aspoň kvôli tým pesničkám sem budem chodiť. No a tak som začal chodiť tam potom. No a postupne som aj uveril. Potom mi chodili na návštevu. No ale potom zase... že do dvojky, tak som sa dal do dvojky hneď a preradili. A ten pedagóg mi hovorí, že dvojkári pôjdu preč, že rýchlo sa dajte do jedničky. Po pol roku som mohol ísť do jedničky ako triedy. Tak aj tam ma hneď preradili, ale potom bolo, že dvojkári zostávajú, jedničkári idú preč. Fú, hovorím, tak to je problém. Taký post mám. Bol najvyšší post v Leopoldove. A hovorím, a teraz mám ísť preč. Tak všetko možné sme robili, že ako tam zostať. A hovorím, tak tam boli aj učňovky v Leopoldove, že elektrikár, alebo ja neviem ešte, aké one tam boli. Takže do učňovky sa prihlásiť. Tak hovorím, tak ma prihláste rýchlo do učňovky. No a ten z hodou okolností už mali uzavreté, že už aj odoslané, že už sa nedá. Nič nepomohlo, musel som odísť do Trnavy. Ale
predtým, ako som išiel do Trnavy, tak v Trnave, čo bol ten pedagog, čo mal na starosti knižnicu a kultúru, všetko toto, tak on bol z Leopoldova a vždy sa pýtal tohto nášho, že či pozná toho a toho, lebo z Leopoldova chodili aj do jedničky, čo to je zač a tak. A tak už som počul, že no, posielame ti tam knihovníka, tak potom ja už som vedel, že budem aj v Trnave knihovník. Ale som musel čakať asi 2 mesiace o 3. A to bol zlatý človek. Tým sa tak, no naozaj to, keby nemal uniformu, tak on ma volal Palino. A ja už neviem, jak som hovoril. A už keď sa blížilo toto pepečko, hovorí, no Palino, viete čo, ešte rok, dva počkáte a potom vás nepustia vás na prvý krát. A ja mu hovorím, počúvajte, pán pedagog, hovorím, a keď ma pustia, budete veriť, že je Boh? No, že keď vás pustia, tak uverím, že existuje Boh. No a hneď na prvý krát ma pustili. Tak som prišiel za ním a hovorím, a už veríte? No, že už verím. Ale potom prišiel za mnou. Ten váš kamarát, a koľko zaplatil? Hovorím, nič. Hovorím, ja mám sponzora hore. Hovorím, ten platil, nie on. No a tak potom som sa dostal k Vladkovi. Tam som bol 3 roky. Sám som bol tam, tak nebudem to všetko rozoberať. Aj som sa spustil, aj všeli, ako to bolo. Potom prišiel kamarát z väzenia, presne 25 mal aj ten, to malaciek bol, aj on uveril a presne aj jemu odpustili toľko, čo mne. Takže 16 rokov odsedel aj 3 mesiace a ja aj on. A ten mi hovorí, Pálo, ja mám troj izbový byt v Malackách, keď chceš, môžeš ísť ku mne. Vedel, že už že je to naštrbené trošku už. Tak hovorím, tak idem. Tak tam som bol 2 roky u neho. Tam som prestal piť. Vtedy som tak popíjal. A chodili sme do Bratislavy, do zhromaždenia, do ACčka. A v nedeľu sme si vždy nakupovali tam kerfure, pečené kura, a tak, aby sme nemuseli variť tak on jedno, ja jedno. A som bol takto v Bratislave a tam oznámili, že v Senci sa otvára zbor. Fú, hovorím, tak to je niečo veľké v Senci. Tak hovorím, tak ja musím ísť tam po obede. Tak som išiel do Senca. Bolo tam veľa ľudí a sa to preťahovalo. Už bolo 6-7 hodín a hovorím teraz, ako sa ja dostanem do Bratislavy. Som vedel, že o 7 nejako ide vlak, o 9, lebo ako, a potom o polnoci. A už o 7, už to som nechytil, už o 9 to už tiež také nejaké bolo. A už svojho švágra som poznal. Tak som ho zbadal tam a hovorím, Janko, hovorím, nemohol by si ma zobrať do Bratislavy? Hovorí, oci, kde ma vyhodíte, aby som sa dostal ku vlaku? Hovorí, ja neviem, ja sa musím opýtať, žene, lebo mám tu aj švagrinu. Tak sa išiel opýtať, no, že môžeš. Ale už pomaličky sa tak stmievalo, tak ma zobrali. Tak sme išli do Ivánky, tam sme manželku vyhodili už, ako ešte nemá manželku, ale... A ja som niečo povedal tam a ona tam zhýkla. Som sa spýtoval, čo bolo, jak bolo. No lenže ona išla hneď potom do Nemecka na 3 mesiace, tak... Ja som ju poriadne nevidel, lebo sedela za mňou v aute, takže na mílku som sa pozeral, na ňu som sa nechcel otáčať, tak... No tak nič, tak som chodil ďalej do zhromaždenia a naraz po tých 3 mesiacoch, lebo ako... Ja som vždy vyzeral tam vo dverách, že kto je z Galanty tam, aby som mu mohol podať ruku a opýtať sa, ako sa majú, pozdraviť. A naraz prišla jedna pani ku mne a... neviem, čo mi to povedala, že ťa, či sa nehnevám na ňu. A hovorím, a za čo ja sa hoď? No, že ja som tá, že vtedy, čo v aute sedela, a že tak zhýkla, že či som sa neurazil. A
Mňa sa také veci nechytajú. Ja som urážlivý. A tak sme sa rozprávali. No ako sme chodili do toho Carrefouru, tak aj ona čakala na autobus, mala neviem koľko času, tak vždy chodila aj ona do Carrefouru s vnúčkou. Tak sme sa tam párkrát stretli. No a tak sme sa rozprávali, išli Vianoce, tak ma pozvala na Vianoce. Tak som tam išiel a tak potom. Už sme 15 rokov spolu. A pred 10 rokmi na 9. mája nebudem to rozoberať ako tak, môžem povedať aj, že necelko z mojej viny, alebo čo niečo sa stalo, a tak sme prestal som piť. Z ničoho nič. Bol som 7-krát na liečení. Raz som bol aj na Prednej hore na 3 mesiace. Neexistuje to nič. Nechcem pil ďalej a takéto. A celý život som mal s tým problémy. Ale ja som sa vždy modlil. Už ak som uveril, vždy som sa za to modlil, aby mi Pán Boh dal silu. Vždy som hovoril, Pane, ak máš so mnou nejaké plány, tak ma nechaj. Ale keď nemáš plány, tak si ma zober. Takýto život nemá cenu. A toho 9. mája si pamätám, 3 dni som nebol doma. Anička mi zavolala, prídi domov, nič si z toho nerob, dobre, to je všetko. Tak sme si dali šampanské jedlo spolu. A teraz je to 10 rokov, útorok, keď je 9. Ani kvapku, akurát tu večera Pánova. Keď je. Takže ďakujem Pánu Bohu.